Dobrý deň, moje meno je Dalibor Slávik a vy sledujete Espresso HR. Espresso HR je obsah, ktorý vás nakopne. Vedeli ste, že podľa Svetovej zdravotníckej organizácie druhé najväčšie nebezpečenstvo pre pohodu a zdravie človeka je hluk? Je to tak, aj keď si to neuvedomujeme, je to veľmi logické. Ja som veľmi rád, že moje dnešné pozvanie prijal odborník na priestorovú akustiku, pán Peter Petraško, a budeme sa spolu rozprávať o tom, kde všade nás zvuk sprevádza, ako ovplyvňuje naše správanie či pracovný výkon. Som veľmi vďačný značke Lexus, že nám opäť požičala 4 kolesá, že nás môže posúvať vpred. Ďakujem mojej obľúbenej kaviarni Monocafé za pravidelnú dávku kofeínu a my sa môžeme dať do práce. Peter, čo hovoríš na hluk v tomto Lexuse? Výborný. Výborný? To znamená, žiadny. Takmer žiadny. Peter Petraško, náš dnešný hosť. Peter, o čom budeme dnes hovoriť? Budeme sa snažiť dostať viac medzi ľudí tému priestorovej akustiky, respektíve riešenia hluku v priestore. Uh-huh. V rôznych priestoroch, v rôznych segmentoch. OK. Tak to mi hovorí, že ani to človek si neuvedomuje, a tak podvedome vlastne do hluku sa narodíme a z hluku odchádzame. A vlastne celý ten čas, či je to škola, domácnosť, verejný priestor, nemocnica, tam všade ten hluk určite je, hej? My žijeme vo veľmi veľkom hluku a vôbec si to neuvedomujeme. Žijeme s tým pocitom, že to tak má byť. Mm-hmm. Že ten hluk je súčasť života, alebo respektíve, že má byť súčasť života. Ale nemusí to byť tak, ak by sme sa na priestor pozerali trošku inač. Jasne. Pri návrhu. A to sa pôjdeme pozrieť vlastne do kancelárie, kde ste realizovali jedno takéto akustické riešenie. Nebude to vaša kancelária, však na čo? Chceme vidieť, ako to v skutočnosti vyzerá. Zaujíma ma, čo si robil predtým, ako si naháňal zvuky a hluky. Pracoval som v tvojom odvetvi. OK, takže ľudia, a nebavili ťa ľudia, hej, že s hlukom je to jednoduchšie. Bude alebo nie je? Ale nie, nie. Ja som vždy pracoval s ľuďmi a stále pracujem s ľuďmi aj teraz, lebo tým ľuďom sa snažím pomôcť a pomáhať. Či už v kanceláriách, alebo hlavne taká srdcovka moja sú deti v školách, v škôlkach. To si si dal ako takú misiu, hej, že byť ambasádorom tým najviac možno zraniteľným, hej? Mám tu to šťastie, alebo tú výsadu byť tým ambasádorom tejto témy, tak sa snažím to využiť na 120% a snažíme sa zmeniť niečo. Zmeniť tie naše priestory, alebo to naše vnútro, kde trávime takmer 90% nášho času. A tie priestory nie sú nám prispôsobené, respektíve nie sú prispôsobené nášmu uchu, lebo veľmi dobre vieme, kde sme sa vyvíjali. Mm-hmm. Prostredie vonkajšie je nám prirodzené, aj keď máš ťažký deň, tak ideš do tej prírody si oddychnúť, zrelaxovať. A našou úlohou alebo našim cieľom je preniesť to vonkajšie prostredie do toho moderného interiéru, ktorý je veľakrát tvorený tvrdým odrazivým materiálom, či už sklo, betón, jasné, drevo. A ty sa tomu už venuješ nejaký ten čas, neviem, 4 roky takmer. Potrebuje človek na to, aby porozumel priestorovej akustike, nejaké špeciálne vzdelanie, alebo že neustále vzdelávanie? Aké máš vzdelanie ty? Ja som skončil vysokú školu v Košiciach. Uh-huh. Management. A tak nejak zhodou okolností alebo konštaláciou hviezd som sa dostal k tejto práci. A proste ma to zhltlo na úplne. Úplne. Ja teraz žijem tou prácou. Aj doma, deti, žena, všetci sú nainfikovaní v úvodzovkách tým hlukom a všade, kde prídeme, tak si ten hluk všímame. Takže nie si ten typ rodiča, ktorý príde domov nervózny, podráždený, dajte mi pokoj, ale naopak, hej, že vidie, že pracovať so zvukmi a s hlukom, že je niečo fajn, hej? Určite. To sa snažím aj hovoriť, či už na rôznych stretnutiach alebo prezentáciách, že to prostredie, v ktorom fungujeme, či my ako v kanceláriách, alebo aj deti v školách, škôlkach, na nás vplýva veľmi. Vplýva aj na naše správanie,
a tým pádom aj po tých 8 hodinách v kancelárii môžeme prísť domov s úsmevom a venovať sa hneď tým deťom, tej manželke, alebo môžeme prísť domov a ich poprosiť, že dajte mi pol hodinku, hodinku, lebo sa potrebujeme vrátiť do bežného života alebo do kľudu, do pokoja. Ja si myslím, Peter, že to robíš veľmi dobre, lebo ja som ťa začal registrovať pred nejakým časom na LinkedIn. To je taký ten náš Facebook pre kravaťákov, kde sme všetci akýkoľvek superlatív použijeme, tak to tam platí. A myslím si to, že veľakrát to tak naozaj je, že keď sa povie niečo, tak sa nám vybaví tento človek. Keď sa povie headhunting, tak sa nám vybaví ja. A keď sa povie, že akustika a zvuky, tak čím ďalej, tým viac sa mi to spája s tvojou osobou, takže ja si myslím, že to robíš veľmi dobre. A len tak ďalej, a ja mám teda hudobný sluch a musím povedať za mňa, že zvuk na mňa veľmi vplýva. Od toho, že či tento mikrofón je dostatočne blízko alebo naopak ďaleko, aby tam nevznikal nejaký iný efekt. Až po to, že som ochotný odísť z reštaurácie, z kaviárne a môžu tam mať skvelé jedlo a môže tam byť super atmosféra. Jednoducho mňa ten hluk obťažuje, takže teším sa na to, čo nám povieš o tomto ani ne fenomene, ale naozaj, že hrozbe číslo 2 podľa Svetovej zdravotníckej organizácie. Ako to vplýva na náš súkromný, pracovný a iný život? Vplýva to na nás veľmi. Ako hovorím, že vplýva to na našu výkonnosť, na naše sústredenie, na našu pozornosť, ale hlavne, čo si treba uvedomiť a prečo začať riešiť tú tému, je, že to vplýva na naše zdravie. Uh-huh. Vplýva to na náš srdcový tep, kortizol, a rôzne stresovú hladinu. Alebo to všetko, čo si človek môže predstaviť, podráždenosť. Karpela, ďakujem veľmi pekne, že ste nám umožnili prísť do týchto krásnych priestorov. Vy ste vravili, že vás bavia historické budovy. Ako musím povedať, že je to fakt fascinujúce, že tu je kus histórie. Je to ale niečo, čo pozerám, že potrebovalo nejaký dofit, alebo neviem, ako sa to správne volá. Ako sa vám tu pracuje? A v prvom rade, vítajte u nás a my sme veľmi radi, že vám môžeme tieto priestory predstaviť. Robíme to veľmi radi, pretože naozaj sme na tieto priestory hrdí a baví nás to tu pracovať. A áno, je to historická budova a určite tu bolo treba aj z tých dôvodov, že naozaj ten strop je veľmi vysokánsky, porobiť určité úpravy, ktoré troška zamedzujú pohybu toho zvuku a ozvien. A pracuje sa nám tu veľmi, veľmi dobre, pretože si myslím, že takéto kancelárske priestory majú byť preto, aby sa tu ľudia aj cítili dobre. Je to aj taká troška konkurencia dneska ku home officeu, pretože dneska majú ľudia na výber, či chcú prísť do kancelárie, alebo chcú pracovať z domu. A zase sme hrdí na to, že ľudia sem chodia radi, čo môžete možno aj dneska vidieť, že nás je tu teda akože hodne. Takže sme radi a pracuje sa nám tu veľmi dobre. Čiže ten rozdiel je viditeľný. Hej, hovoria kolegovia, že kým tu neboli tieto akustické nejaké pohľcovače zábrany, tak to bol trošku iná ozvena. Úprimne povedané, ono tie zábrany už boli navrhnuté architektom, pretože naozaj tie stropy v tých klembách majú cez 5 metrov a tá ozvena tu bola pomerne značná. To, čo sme riešili my, už sme sa troška zamýšľali aj nad tým dizajnom, takže v každej miestnosti, čo asi budete môcť vidieť, je ten dizajn rôzny. Dizajn, myslím, ani nie veľkosť tých dosiek alebo tých panelov, ale to, čo je na nich nakreslené. My sme sa inšpirovali Slovenskom, pretože sme na Slovensku, tak sme sa tam snažili vložiť nejaké vzory zo slovenského folklóru. Petr, som veľmi rád, že si nás zobral práve do Microsoftu, kde ste realizovali protiakustické opatrenie alebo pohlcovače. Ako by som to mal správne pomenovať? Možno vyriešili sme tu hluk alebo vyriešili sme tu akustiku. Môžeme to nazvať akustický materiál, akustické prvky, akustické panely. Tak asi tak by som to definoval. Dobre, poďme k takej základnej definícii, že akustika pracovného prostredia. Čo si má laik pod týmto všetko predstaviť? Na pracovnom alebo v pracovnom prostredí je jednak dôležité teplo, vzduch a osvetlenie, ďakujem. A takisto jeden z hlavných pilierov kvalitnej kancelárie je akustika, respektíve vyriešenie hluku v danej kancelárii, aby tí zamestnanci, ktorí tú kanceláriu využívajú, aby mali kvalitné pracovné podmienky na to, aby podávali čo najlepší výkon.
A je to naozaj tak, veď kancelária vyzerá pekne, ľudia sú tam viac menej spokojní. Prečo by som mal riešiť akustiku? Však všetko vyzerá OK, máme tam kalčetko, máme tam tulivaky, máme tam všetky moderné výdobytky. A na akustiku sa mám pocit, že zabúda. Veľakrát je to o oku, respektíve rieši sa hlavne ten dizajn, ako tá kancelária vyzerá, farby, tvary, čo je z jednej strany veľmi dôležité. Ale takisto je veľmi dôležité povedať si, že ten hluk zohráva veľmi veľkú úlohu v tej kancelárii. Ako sú ľudia rušení napríklad, ako veľmi sa vedia koncentrovať, sústrediť na danú prácu alebo, alebo vedia podať ten dobrý výkon. Koľkokrát sú v priebehu pracovného času vyrušení tým, že kolega niečo povie, že sa zapne kávovar, alebo len niekto telefonuje v kancelárii. Ok, rozumiem, že keď príde za mnou kolega a spýta sa ma niečo, že som vyrušený, ale naozaj to na nás plýva aj tak, že zapne sa kávovár, buchnú dvere od výťahu a z tej koncentrácie nás to vyhodí. Hej, na ako dlho, ak je to tak? Vrátim sa zase k nášmu vývoju, keď si predstavíš, že tí naši predkovia by nemali vyvinutý tak sluch, ako máme ho. Tak sa už rozprávame, hej? Asi. Že keď niečo buchne, tak my na to zareagujeme. My na to zareagujeme, ale tí naši predkovia, ak by na to nezareagovali, tak by mohli zomrieť. Jasne. Práve preto, a keď niečo buchne, náš reflex alebo naše ucho to zachytí a sme vyrušení z našej koncentrácie alebo z našej práce, ktorú vykonávame. Štúdie tiež potvrdzujú, že človek po takom vyrušení, ale keď sa na niečo sústredí a keď je vyrušený, tak mu trvá v priemere 25 minút, kým sa vráti k rovnakej úlohe alebo k práci. Tým pádom, že 25 minút to znamená, že nie je šanca, aby sme sa dokázali v práci sústrediť. V priemere hovoríme, okay. Že niekedy je to menej, niekedy viac, ale ďalších 8 minút trvá, kým sa vráti daný zamestnanec na rovnakú úroveň koncentrácie, pred, ako mal pred vyrušením. Takže to je tiež taký zdvihnutý prst pre tie naše priestory, že by sme ich mali riešiť aj z pohľadu hluku, alebo prispôsobovať ich aj nášmu uchu, nielen oku. OK, ja si myslím, že doba praje práve takýmto riešeniam, ktoré možno nie je na prvý pohľad vidieť. Hovorím o duševnom zdraví. Určite. Čiže z tvojho pohľadu, skúsenosti, to v mnohom vplýva na to, ako sa cítime viac alebo menej v pohode, hej? Určite, určite, tak ako si spomenul to duševné zdravie. My keď máme vyriešenú tú pohodu v práci, vieme byť pokojnejší, máme nižšiu hladinu stresu, tak sa nám to pretavuje aj do nášho súkromného života. Po tých 8 hodinách v kancelárii vieme prísť domov s dobrou náladou a vieme mať aj ten súkromný život plnohodnotný. Nepotrebujeme, ako sme sa bavili, že nepotrebujeme nejaký čas na oddych alebo na to vrátenie sa do reality. A takisto to je aj u detí, keď si pozrieme deti. Že my veľakrát v tej kancelárii riešime výškovo nastaviteľné stoly, stoličky, či mám taký počítač alebo taký kávovar, ale veľakrát odniesieme alebo odprevadíme tie naše deti do prostredia, ktoré im vyslovene škodí. Do džungle, hej? Do džungle. Úplne, že do džungle, kde sa tie úrovne, hlukové úrovne hýbu akože extrémne a potom, keď po nej prídeme, tak sa čudujeme, prečo sú také zbláznené. Prečo nie sú pokojné, prečo musia kričať, lebo tak fungujú celý deň. Dobre, ale oni sa nevedia svičnúť. To mi potom našepkáva, že tak ako si hudbou vieme zvýšiť, ja neviem, že výkon alebo nejakú motiváciu, tak vlastne ten podvedomý, neustály šum, hlasový smog, akokoľvek to nazveme, tiež na nás plýva asi nie úplne najlepším spôsobom. Existuje taký výraz alebo taký pojem, že sound masking, ktorý sa používa v rôznych nákupných centrách, v kanceláriách. Tiež z môjho pohľadu nie je dobre, keď je úplne ticho. My potrebujeme mať nejaké to prirodzené pozadie alebo nejaký hluk v úvodzovkách, ale príjemný, ktorý nám pomáha. To je presne to, čo si povedal, že niekto má rád klasickú hudbu a niekto má rád metal. Pre mňa metal môže byť extrémne rušivý, ale niekto môže pri tom podať výkon. Rozumiem. Alebo respektíve môže mu to byť príjemné. Ale to je zase už ten zvuk, ktorý nám je príjemný. Ale to, že keď ja sa potrebujem na niečo sústrediť, koncentrovať, mám nejakú úlohu v práci, kde potrebujem odovzdať nejaký projekt alebo prezentáciu a pracujem v otvorenej kancelárii a vedľa mňa sa bavia celý deň kolegovia,
ja neviem, čo robili cez víkend napríklad, že úplne nie je podstatné veci, tak to je pre mňa rušivé. Dobre, ale oni riešia tu ten tímový duch, že aký koláč bol cez víkend a podobne, a ty riešiš tú efektivitu. Ale rozumiem tomu, že to pracovné prostredie a ten zvuk je veľmi určite. Je, tak vplýva to na nás, vplýva to na našu výkonnosť, zdravie, koncentráciu, sústredenosť, na náš celkový život, ako či odchádzame z tej práce, že tú prácu tam nechávam, lebo som stihol v úvodzovkách všetko, alebo odchádzam z tej práce, že strávil som tam 8 hodín, ale neurobil som nič. A viem, že ma to čaká zajtra, alebo čaká ma to, nedaj Bože, večer, keď deti pôjdu spať. Jasné. To mi napadlo, že myslíš, že existuje celosvetovo nejaký precedens, že hluk z kancelárie mi spôsobil, že chorobu z povolania, alebo je to bežné vo výrobných spoločnostiach? No, jasné. Že tá, ktorá pozícia je ohodnotená aj zohľadom na účinky alebo vplyv na zdravie? Že... Prizná sa, že v kanceláriách takéto zistenie, aspoň ja o ňom neviem, ale viem o zistení zo Španielska, ktoré bolo pred pár rokmi, kde uznali zamestnancovi chorobu z povolania spôsobenú hlukom, a to bolo kuchárke v školskej jedálni. Dobre, tak tam to musí byť naozaj, že ako keď pílime v sobotu na jesen drevo. Napríklad, alebo také hlavní nádraží. Uh-huh. A... Koľko decibelov má taká školská jedáleň, keďže hovoríme nielen o firmách, ale aj o priestoroch verejných? Tak v podstate bavíme sa, že keď si predstavíš ten priestor, tú školskú jedáleň, tak najväčší dôraz tam sa kladie na nejakú hygienu, na nejakú čistiteľnosť. A to sú všetko materiály, ktoré sú ľahko čistiteľné, ľahko hygienicky udržiavateľné, ale tým pádom žiadna pohltivosť tam nie je. Ten zvuk, ktorý vytvárajú deti, tak je odražaný do priestoru. A deti, alebo celkovo človek, má takú prirodzenú schopnosť alebo vlastnosť, že keď je v hlučnom prostredí, tak rozpráva, má potrebu rozprávať ešte hlasnejšie, takzvaný Lombardov efekt, alebo po slovensky kaviarenský efekt. Uh-huh. Že keď prídeš do hlučnej kaviarne, to možno poznáš, že chodíš do tých kaviarní, že keď je tam veľký hluk, tak ty prirodzene rozprávaš hlasnejšie. Alebo napríklad taký food court v nákupnom centre. Uh-huh. A potom si predstav, že prídeš do nejakej galerie alebo múzea. Prirodzene sa tomu prispôsobíš. Takže ak my tie priestory pripravíme tak, aby tam bolo prirodzene ticho, tak aj tí užívatelia daného priestoru sa tomu prispôsobia. Či už ľudia v kanceláriách, alebo takisto aj deti v školskej jedálni. Ja mám úplne iný príklad, kedy viem, že cestujem na stredné Slovensko a cesto vybavujem telefonáty cez Bluetooth a som tak vykričaný, že už ja neviem, že kde pred Banskou Bystricou som rád, že vôbec niečo môžem povedať, takže hej, súhlasím s tým, že automaticky do toho dávame viac, ako by možno bolo potrebné. Takže hovoríš, že to, že nám hluk vadí vo výrobných závodoch, fabrikách alebo spoločnostiach, je to isté, ako by sme tú pozornosť na ten hluk mali dávať aj v kanceláriách, určite. Aj keď to je diametrálne odlišný svet, hej? Je tam človek, je tam hluk. Takisto aj v kancelárii. Je tam človek, je tam hluk. Naše ucho nevieme vypnúť. Uh-huh. Naše ucho nie je chránené ničím. A len tým, ak máme nejaké ochranné pracovné pomôcky. A vieš zatvoriť oči, vieš zadržať dých, zatvoriť ústa, ale naše ucho ide stále. Úplne stále. Uh-huh. Či si pod vodou, či spíš, či ješ, či robíš čokoľvek, to ucho ide stále. A to prostredie, v ktorom my fungujeme, to tomu uchu veľmi nepomáha. Práve preto by sme mali už sa konečne začať pozerať aj na to ucho. Kde je absolútne ticho? Existuje také miesto okrem fyzikálneho nejakého prostredia umelo vytvoreného? Záleží od toho, že čo považuješ za úplné ticho. Či 0 decibelov. No, 0 decibelov. Tak existujú takéto bezdozvukové miestnosti, alebo také akademické pôdy, nazvem to takto, kde sa testujú napríklad aj takéto materiály, aby ten materiál mal určité hodnoty. Tak môžeme nazvať, že to je nejakým spôsobom takáto úplne tichá miestnosť. Ale ty, keď prídeš aj do tej miestnosti, tak tebe to nie je príjemné. Je to ohlušujúce ticho, hej? A cítiš sa, že si vošiel do vákua. Alebo respektíve, že si vošiel úplne že hlboko pod vodu. Tiež ten priestor je dôležité pozerať na to, aby tam nebol hluk, ale tiež je veľmi dôležité povedať, že ten priestor nemôže byť pretlmený. Lebo tí ľudia
sa tam nebudú cítiť príjemne. Takže nájsť nejakú takú strednú cestu vyváženú, použiť vyvážené materiály, pohltivé, odrazivé, aby ten priestor bol prispôsobený tým ľuďom, ktorí budú využívať daný priestor, či už je to kancelária typu veľká kancelária, otvorený priestor, alebo nejaká menšia kancelária na koncentrovanú prácu, alebo akí ľudia to budú využívať, či už sa bavíme, či je to o deťoch, o nejakej strednej generácii, alebo takisto, či sú to seniory, a tomu prispôsobiť tie riešenia, a takisto, aký je priestor, či je veľký, malý, členitý, nízky, vysoký. Takže neexistuje nejaké jedno riešenie, že poďme jedným riešením vyriešiť každý jeden priestor na svete. Že biele panely sú protiakustické a to tam na letisku zafunguje, v škôlke, v jedálni, v nemocnici, tak toto nefunguje, hej? Nefunguje to tak, akože môže to pomôcť, ale pri každom jednom návrhu rôznych priestorov, alebo tak by som to povedal, že každý jeden priestor si zaslúži individuálne riešenie. OK. Je tam nejaká stupnica, ako v minerálovie, že tvrdosti, najvyššie diamanty aj v takýchto akustických materiáloch pohltivých? Určite. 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 Ja to vždy veľmi rád prirovnávam k spotrebičom, elektrospotrebičom. Tie sú tiež zaradené rôznej triede energetickej. A takisto aj tie materiály, ktoré sú akustické, lebo je rozdiel akustický a akustický, je rozdiel, keď je niečo akustické a keď je niečo marketingovo-akustické. Že dobre to vyzerá, papier znesie veľa, vieme presne tam napísať, tak, že protiakustické a tak ďalej, ale že norma upravuje to. Tak je určitá stupnica alebo nejaká tabuľka, škála, kde sú dané materiály zaradené podľa spôsobu alebo respektíve ich schopnosti pohltenia, tak sú zaradené od triedy absorpcie A až po triedu absorpcie E. Predpokladám, že taký mramor, sklo, neviem úplne, že či oceľ, to je niečo, čo hluk má rád, hej? V podstate nie, lebo to nepohltí, ale odráža to od seba, nechce to, tak to posiela preč od seba. Takže to sú tie materiály, ktoré sú veľmi dizajnové, poviem to takto, na oko vábivé alebo lákavé pre oko. Ten priznaný betón, ten taký industriálny štýl, čo je veľká moda teraz. Ale to sú tie všetky materiály, ktoré nechcú ten hluk absorbovať, ale ho posielajú od seba. Tým pádom to vytvára to také echo v priestore, tú zlú zrozumiteľnosť reči a to také, tú takú hlavnú stanicu v priestore. Dobre, ale tým pádom musíme mať na Slovensku nejakú slovenskú technickú normu, nejakú STN-ku pod nejakým číslom, ktorá toto upravuje. Iba, že by bola z roku 1954. Skoro si sa trafil, je z roku 1973. Okay. A je trošku zastarala, ale čo je najväčšia jej chyba, je to, že nie je záväzná. OK, čiže odporúčací charakter, niečo v tom. A vieš veľmi dobre, ako to funguje veľakrát, že keď nemusím, tak to tam nedám. Lebo nejakým spôsobom stojí to peniaze, ale keď to tam nemusím dať, tak to tam, tak to tam nedám. Dobre, ale tak uvedomili firmy, povedzme ako tá, kde sme momentálne teraz a nie sú, a je ich podľa mňa dosť, tak razia trend v tom zdravom pracovnom prostredí. Určite. A dbajú aj na ten zvuk a na ten... Pochopiteľne. Či už jednak, ak tá kancelária chce získať nejaký certifikát ohľadom wellbingu, tak musí pozerať na túto, na tento aspekt alebo na túto tému. Tak ako hovorí, že je pár uvedomelých firiem, alebo respektíve tie firmy, ten komerčný priestor si to veľmi dobre uvedomuje, že aj to je téma, ktorú musíme riešiť, lebo to, aké prostredie vytvoríme pre našich zamestnancov... Sa nám vráti, hej? Určite. Určite vráti sa nám to v ich výkonnosti a na konci dňa ten výkonnejší zamestnanec, ktorý podá ten dobrý výkon, nie je toľkokrát rušený, tak prinesie alebo zarobí viac peňazí. Veľmi zjednodušene povedané. Badaš nejaký nárast aj s ohľadom na to zameranie alebo ten fokus na duševné zdravie, prípadne Enviro, ESG a podobné nejaké nariadenie alebo odporúčania, že by teraz firmy vo veľa väčšom počte sa zaujímali o to, ako to pracovné prostredie vylepšiť? Určite, určite. A veľakrát je to také, že či už je to zahraničná firma, tak to majú v nejakom design manuále, lebo tie zahraničné normy to už požadujú, tam to už musí byť, tak veľakrát sa nám stane, že keď otvárajú si pobočku alebo rekonštruujú kanceláriu na Slovensku, tak je to téma. A je to, je to také, že to tam musí byť. A takisto začína byť zaujímavou témou alebo respektíve otázkou aj to
tá udržateľnosť alebo to zelené, či už podiel recyklátu, alebo vplyv na ovzdušie, uh-huh. Či je to recyklovateľné, či to má EPD, taký certifikát EPD, to je Environmental Product Declaration. Uh-huh. To znamená, že môžeme to nazvať, alebo taký slovenský výraz je, že taký rodný list produktu. A tam je napísané všetko, odkiaľ je materiál, akým spôsobom je spracovaný a to, že koľko CO2 bolo použité uh-huh. pri výrobe. A to začína byť veľmi požadované. Začína byť to také, že aby ten, keď ja chcem použiť ten, alebo ak chcete nám dať váš materiál do našej kancelárie, tak ja chcem tieto certifikáty. Okay. A to je veľmi veľká výhoda pre firmy, spoločnosti, ktorí to nerobia marketingovo, ktorí to nerobia greenwashingovo, nazvem to takto, takýmto výrazom. Ale je to taká ukážka toho, že kto to robí poctivo a kto to robí na oko. Kto by to podľa teba mal robiť najviac a nemusíme hovoriť iba o firmách? Z môjho hľadiska školy. Jasné. Pre mňa sú školy taká srdcovka, aj možno voči tomu, že mám dve malé deti, tak sa snažím už... Aj moja dcera v škôlke má tie opatrenia. Reálne po debatách s tými učiteľkami badajú ten rozdiel. Správanie, a nemusia tak vrieskať, sú pozornejšie, vedia dlhšie udržať pozornosť. Čiže pani učiteľka nepríde o hlas, ja neviem, že v 40-ke, ale ak vôbec, tak v podstate neskôr nemusí zvyšovať hlas. A čo ty v posledných laviciach o tých sa hovorilo, alebo hovorí, že tam sedia darebáci. Mm-hmm. Nie sú darebáci preto len, že zle rozumeli. Vrátim sa k tým učiteľom. Tiež sme robili taký... Ty keď si v hlučnom prostredí, tak rozprávaš prirodzene hlasnejšie. Namáhaš viac telo, máš vyšší srdcový tep. Pochopiteľne. A keď sme robili takú štúdiu, tak v priemere ten učiteľ v neupravenej triede, ktorá je klasická pre nás doteraz dlhé roky, jasne, ktorú považujeme za klasickú triedu, tak v takej triede mala učiteľka v priemere 10 úderov srdcového tepu viac ako v upravenej. Na minútu. Uh-huh. Len tým, že musela rozprávať hlasnejšie, aby jej bolo rozumieť, bolo počuť. A tým pádom v tej takej klasickej škole triede tá druhá hodina, alebo prvá druhá hodina vyzerá možno inak, ako vyzerá 6-7 hodina, keď ten učiteľ je vykričaný uh-huh. už z tých šiestich. A samozrejme, že ako hovoríš, že tí žiaci sú rôzni. Nie každý sa vie prejaviť v takomto hlučnom prostredí. Nie každý počuje toho učiteľa rovnako, či už je žiak v prvej alebo v poslednej lavici. A tiež sa môže stať, že ten rodič vyskúša doma alebo učí sa s tým dieťaťom nejakú tému alebo nejakú úlohu a ten všetko vie a na druhý deň priniesie nejakú zlú známku. Len tým, že to doma mal to prostredie, kde sa cítil príjemne, uh-huh. vedel sa prejaviť, vedel prejaviť to, čo vie a potom príde do hlučného prostredia, do prostredia, kde mu to nie je prirodzené, nie je mu to príjemné, tak radšej je ticho. Uh-huh. Tým pádom, že má to aj takýto vplyv na rôzne deti, lebo deti sú rôzne. A tým, že tá škola je také prvé formálne vzdelávanie, alebo tá škôlka škola, a my potrebujeme nájsť ten potenciál detí, a keď uh-huh. my im vytvoríme tie podmienky, kde sa to dieťa prejaviť vie, alebo ukáže to, čo v ňom je, vieme to rozvíjať oveľa skôr, ako veľakrát to možno ani neobjavíme v tom jasné. dieťati. A to ešte nehovoríme o tom, že pani učiteľka učí nemčinu, angličtinu, španielčinu a tam podľa mňa musí byť dramatický prepad tých percent, že zrozumiteľnosti a podobne. Určite. Tak tam hlavne keď sme robili nejaké výskumy, tak napríklad materinský jazyk, matematika, tam vyšli veľmi zlé čísla v porovnaní, uh-huh. ako žiak počuje. Cudzí jazyk je špecifický v tom, že keď sa ho učíme, nie je to náš materinský jazyk, tak my potrebujeme počuť každé jedno slovo, tú výslovnosť, každú jednu tú samohlásku, aby sme pochopili alebo začali chápať tomu jazyku. A v takejto triede je to veľmi náročné pre tých žiakov. A ešte keď ten cudzí jazyk počúvajú, či už z rádia alebo z notebooku. Od nejakého native speakera, hej? Napríklad, ale keď ten notebook je položený napríklad na školskom alebo na učiteľskom stole, tak ten žiak v prvej lavici počuje úplne inak, respektíve ten vzadu počuje úplne inak ako ten v prvej lavici. Jasné. Takže je mi úplne jasné, že kde by sme mali začať sú školy, materské mm-hmm. školy, základné, stredné, vysoké. Úplne súhlasím.
Ale život začína, že v nemocnici. A tam to je tiež podľa mňa... Krikom. Jedna veľká... Áno, krikom. Takto sa ohlasujeme svetu, ale keď sa pozrieme na to, že človek, ktorý príde do nemocnice niečo riešiť, tak už je v nejakom strese, alebo není úplne tip-top. A tie chodby sa ozývajú, nedaj Bože, som po operácii. Z toho, čo si tu povedal, čo zaznelo, tak si myslím, že aj tá rekonvalescencia do veľkej miery záleží to nie len v akom prostredí sa človek dáva dokopy, ale že aké sú tam zvuky, hluky. Hej? Určite. Tak ako v školách je žiak a učiteľ, takisto v nemocniciach je pacient a lekár. Ako hovoríš, ten lekár prichádza do tej práce niekedy s dobrou náladou, niekedy s horšou, ale väčšinou tak, je to s dobrou. To si nechcem predstaviť, že zakričí, že paralén a na konci chodby sestra podá niečo iné. Hej? Ibalgin. Ale, a druhá vec, ako hovoríš, ten pacient prichádza do tej nemocnice s nejakým problémom. Už s nejakým problémom. Práve preto je dôležité pozerať sa na zase z pohľadu pacienta, z pohľadu lekára, lebo ten lekár veľakrát robí rozhodnutie v sekundách pod stresom a veľmi dobre vieme, že aj ty, keď potrebuješ urobiť rozhodnutie pod stresom a keď sa upokojíš, tak potom si veľakrát povieš, mohol som to urobiť inak alebo mohol som sa rozhodnúť inak. A ten pacient, keď je po nejakom zakroku, keď je po nejakej operácii, potrebuje oddych. Potrebuje sa zotaviť, potrebuje nejaký spánok, nerušený spánok. A veľakrát je to tak, že ten pacient chce ísť domov, lebo chce mať pokoj. Lebo tam má lepšie prostredie. Tam má lepšie prostredie. Rozumiem. Takisto tie štúdie tým, že jeden z hlavných segmentov našich je zdravotníctvo, tak tie štúdie sú aj z tohto segmentu. Napríklad pri takýchto pacientoch po nejakom zákroku, ak mali klasickú izbu alebo klasický priestor, ako bežne poznáme, alebo mali takýto ošetrený, nazvem to, aj ten priestor, tak bola tam potreba lieku na nejaký protistresu, na spánok o 67% nižšia. Tým pádom, že ten pacient vedel lepšie spať, vedel trošku oddychnúť, nebol rušený, či už vozíkom, s piskajúcimi kolieskami, a aby ten lekár, tá sestrička nekričali cez celú chodbu, že paralén alebo lieky. Že keď my poskytneme tým pacientom a lekárom lepšie podmienky, tým pádom on sa skôr zotaví, lepšie sa zotaví a ten lekár má lepšie podmienky, má lepší výkon, vie, a lepšie výsledky. V lepšej pohode, samozrejme. Jasne. Samozrejme. Dobre. A to ma privádza potom, že k ľuďom, ktorí sú seniori a stále tak natačajú ucho, že tam to je čím spôsobené, že starší človek, alebo že... Tak tým, že fungujeme celý život v prostredí, ktoré nám nie je prispôsobené, tak si škodíme, alebo respektíve škodíme tým našim ušiam a prirodzene prestávame počuť. Väčšinou je to tak, že prestávame počuť na vysokých frekvenciách. To znamená, že pre seniora bežná debata a veľakrát počuje to AEIOU, ale to ostatné veľakrát nepočuje. Tým pádom pre ňoho klasická, obyčajná debata, či už s vnukom, alebo s vnúčkou, s dieťaťom, alebo so synom, predstavuje vysoké úsilie alebo námahu. Práve preto je oveľa skôr unavený ten senior. Aha. A veľakrát je to o tom, že ten senior sa stráni nejakej spoločnosti. A potom aj nám je možno menej príjemné stále babky kričať do ucha a trošku sa to tak vzdialuje, hej? Či? Vieš čo, je to možno taký mýtus, by som povedal, že my na tých starých ľudí alebo tých seniorov musíme vrieskať. My nemusíme vrieskať na nich, my len potrebujeme viac artikulovať. Jasnejšie rozprávať a môžeme rozprávať v rovnakej hladine hluku ako bežne, len tú artikuláciu musíme zdôrazniť. Oni nepotrebujú vrieskanie, lebo oni to AEU počujú len hlasnejšie, keď na nich vrieskame. Jasné. Takže len keď sme s tými seniormi, skúsme niekedy jasne pozerať na nich tým, že oni nepočujú už dobre, alebo respektíve niečo nepočujú, len viac artikulovať. Čiže preto má rada babka dýchovku, lebo to AEI počuje v nejakej rytmike a trošku nahlas. OK, to bolo, čo sa týka humornej stránky. Poďme späť do kancelárie. Nejaká miera hluku, kopec dreva, neviem čo, materiály, ktoré ten zvuk dokážu pohltiť alebo minimálne, že rozbiť. Áno. Stále vidím tie zábery, že ľudia si urobia nejakú bublinu, dajú si hudbu, slúchadla, neviem, či tam počúvajú ticho alebo akokoľvek je to správne.
alebo počúvajú hudbu, to mi tiež príde dosť nešťastné riešenie, že ďalším hlukom, alebo nazvime to, že zvukmi, lebo hudba nie je úplne, že hluk, eliminuješ hlučné prostredie. Vytvoríš si takú svoju bublinu, nazval by som to, ako sme sa bavili pred chvíľočkou, že niekto má takú hudbu a takú hudbu, tak si vytvorí ten jednu úroveň toho hluku, pri ktorej sa vie sústrediť. A nemá tam zrazu niekto pokrčí papier, niekto niekomu zazvoní telefón a to vyrušenie, to, čo sme sa bavili, že spadne pohár. Práve preto si vytvorí ten svoj priestor, kde sa vie koncentrovať, respektíve vie sa sústrediť na tú svoju prácu. Ale neviem, či to je takým cieľom, aby sme mali otvorené kancelárie a všetci mali sluchadla v ušiach. Lebo keď sme robili taký výskum, alebo kolegovia robili taký výskum, že ako ľudia utekajú pred hlukom v otvorených kanceláriách. No to som zvedavý. Tak najčastejšie boli sluchadla. Potom bol na druhom mieste, myslím, že bola možnosť buď skoršieho príchodu do práce, alebo ostávaním dlhšie v práci, tým, že tá kancelária je prázdnejšia, menej rušivých vplyvov, elementov. A tretia je home office. Práca z domu. Tam to máme vyladené podľa nás, kým nepríde zvyšok rodiny z práce, tak máme absolútne ideálny kým. Presne tak, ako hovoril pán Krpela na začiatku, že tie firmy musia robiť niečo, aby tých ľudí dostali naspäť do kancelárií. A to je jedna z hlavných požiadaviek, začína byť aj v rôznych štúdiách, výskumoch, ten taký pokoj, alebo respektíve ten priestor na koncentrovanú prácu. Lebo ľudia zistili, že tú svoju prácu vedia urobiť za oveľa kratší čas ako v kancelárii. Tým, že tu je toľko rušivých elementov, pod na kávu, čo si robil včera. A vždy je to odputanie od tej koncentrácie, od tej pozornosti. A doma to nemajú. OK, sem tam zazvoní telefon, ale nie je to až toľko toho, ako napríklad reálne v práci. Dobre, čiže firmy, niektoré firmy vyzerajú tak vymakane, že možno ten priestor kvalitnejší je tu, ako niekde u mňa doma. Áno, určite. Určite, samozrejme. Tak doma nemáme možno toľko možností ako tu na. A práve preto do tej kancelárie prídeš, ale neprídeš tu na 5 dní, ale prídeš len na 2 dní. Na to, aby si urobil to, čo máš, respektíve urobil to, čo z domu nevieš. Ale tú koncentrovanú, ničím nerušenú prácu vykonávaš z domu. Dobre, čiže idem na pracovný pohovor a spýtam sa, prosím vás, máte vo vašich kanceláriách akusticky to vyriešené tak, aby som nebol unavený? Je to, myslíš, že od veci otázka? Nie, alebo... ja si myslím, že to začína byť veľmi veľká téma, tou novou generáciou, nazvem to, že to určite asi poznáš, že čo sa riešilo na pohovore 10 rokov dozadu a čo sa rieši teraz. Že tí mladší potrebujú mať či už chill-out zónu, game zónu a takéto. A tá game zóna, napríklad v tej game zóne sa vydáva extrémny hluk, lebo ten človek si to neuvedomuje v zápale hry ping-pongu alebo stolného futbalu. Ale nie každý ide do tej game zóny, niekto potrebuje mať aj tú koncentrovanú prácu, takže je tam dôležité pozerať aj na tento aspekt. Tam dôležité pozerať na to, že či tá firma, na čo sa špecializuje. Keď je to firma, ktorá má, ja neviem, ITčkarov, ktorí reálne pracujú v tichu, alebo je to firma, ktorá je call centrum a majú veľkú kanceláriu. Takže úplne iné riešenie logicky. Pochopiteľne, ale nedať do call centra nejaké takéto opatrenia, tak to je také, že veľká odvaha, si myslím, alebo že respektíve tým ľuďom neponúkam žiadne nejaké také podporné signály, že áno, záleží mi na vás, lebo chcem, aby si mala oveľa lepšie podmienky, lebo keď celý deň telefonuješ a telefonuje okolo teba 15 ľudí, ktorí vydávajú hluk, prirodzene, keď začnem telefonovať, je hluk, tak ja rozprávam ešte hlasnejšie, takže celú moju pracovnú dobu vrieskam, tak si myslím, že takéto priestory alebo celkovo otvorené kancelárie by to tam, že malo byť nejaká podmienka. Jasné, to už vidím. V akejkoľvek forme. V tom call centre to nie je, že niečo, že nice to have, alebo že niečo nad to, že podľa mňa, že základná nejaká pracovné podmienky, aby boli určite úplne nastavené.
Keď sa bavíme o otvorených kancelárii napríklad, ale napríklad sú priestory, ktoré sa využívajú na Teamsy, Zoomy a tie videotelefonáty alebo videokóly, nazvem to takýmto výrazom. A veľakrát sa tie stretnutia sú v cudzom jazyku, veľakrát sa riešia možno aj dôležité veci, práve preto tá zrozumiteľnosť reči tiež je tam dôležitá, aby tá jedna, druhá strana sa 100% pochopili, aby tam nevznikali nejaké nedorozumenia časom, že ja som to pochopil ináč, ja som to počul ináč. Takže aj ten, jednak je dôležité ten veľký priestor riešiť, jednak je dôležité riešiť tie malé kancelárie alebo tie zasadačky. Takisto je veľmi dôležité riešiť kuchynku. Tým, že kávovar vydáva úroveň hluku ako kosačka na trávu. A tak keď denne mám, neviem koľkokrát, desiatky káv urobím a keď niekto chudák vychytí miesto, že má kávovar za sebou, tak veľmi veľký výkon, nie že nemôže podať, môže, ale musí strašne bojovať. Vyčerpávajúce. Musí strašne bojovať s tým hlukom. Okay. A to je na škodu aj firme, aj jemu. Dobre, čiže kávovár je kosačka, školská jedá, ale niečo, cirkulárka? Napríklad alebo cirkulárka, alebo keď už sme fakt, že extrémni, tak zbíjačka na betón. Okay. To sú extrémne hodnoty, čo sa vedia tam dosahovať. A len spomeniem takú zaujímavosť, ktorá aj mňa veľmi prekvapila, že v hlučnom prostredí má človek prirodzenú potrebu si jedlo viac dosoliť a dosladiť. Že my necítime úplnú chuť jedla v tom hlučnom prostredí, a že aj takéto štúdie sa robia a aj takýmito informáciami sa snažíme a podnietiť k tomu, aby ten priestor bol riešený, čo sa týka tejto témy. Čiže hudbou vieme zvýšiť nákupy, chtivosť zákazníkov, hudbou Áno. vieme zvýšiť, že nám tie zmysly, chuťové poháriky bažia po niečom viac. Uh-huh. A že preto, keď súvame, tak sa nám rádio automaticky stíši, lebo nie je to finta, ktorú na nás vymysleli výrobcovia aut, ale súvisí to s tou pozornosťou. Potrebujú sa viac sústrediť, koncentrovať. Ale ako hovoríš, že tou hudbou viem viac nakúpiť, OK, ty vieš, ale čo ten predávač, ktorý Jasne. Tam je 10 hodín v tom hluku? Tak nájsť nejaký ten prienik aj tu, lekár, pacient, učiteľ, žiak, kúpujúci, predávajúci. Jasne. Nájsť nejaké také riešenie, vhodné pre všetkých. Čiže úlohou HR, riaditeľiek, riaditeľov, manažérov a podobne vlastne každého, kto má nejakú rozhodovaciu právomoc, je pozrieť sa na ten výkon, na tie výsledky aj cez zvukovú pohodu a zabezpečiť možno, že, a pozrieť sa na to, že či vieme urobiť v tejto oblasti niečo, lebo ako sme sa nezáväzne rozprávali, to riešenie finančné nie je úplne, že nie je to zadarmo, ale nie je to za strašne veľa peňazí, že je to niečo, čo v vyjadrení mimo peňazí vie priniesť podstatne viac. Pochopiteľne. Tak v podstate vieme, že to oddelenie HR alebo ten HR riaditeľ má dosť dôležitú úlohu a ľudia, keď sú nespokojní, idú na to oddelenie, takže oni majú tú právomoc vytvárať aj to kvalitné pracovné prostredie a povedať si, že čo bude v danej kancelárii použité, aký materiál, aký možno koberec a to vybavenie a je veľmi dôležité pozerať aj na túto stránku. A čo sa týka nejakých finančných vecí, je to ako s autom. Buď si zoberieš klasické auto, alebo si zoberieš ručne vyrábané auto. Jasné. A záleží od toho, aký priestor, akí ľudia, aká činnosť. A k tomu prispôsobiť aj to riešenie, výber materiálu, farby, tvary, samozrejme, ale aj ten použitý materiál do priestoru, aby sme uľahodili, nazvem to takto, aj oku, ale aj uchu. Aby ten zamestnanec mal dobré pracovné podmienky, aby bol výkonný, spokojný, nerušil sa navzájom, aby mal chuť zase prísť do tej kancelárie, alebo do školy, do nemocnici, nechcem povedať, aby mal chuť prísť, ale aby ten lekár mal lepšie podmienky, aby podal lepší výkon, aby bol príjemnejší na pacientov. Rozumiem. A všetky tieto veci nadväzujú na seba. Peter, množstvo kancelárií je už pripravené pre nových nájomníkov. Treba takéto riešenie akustické začať diskutovať už s architektami, s projektantami, alebo je možné prísť do kancelárii, okay, že to máme o tomto, je to dodatočné riešenie. Viete ho spraviť, alebo vie sa spraviť?
najlepšie riešenie je úplne byť v projektovej fáze, riešiť, konzultovať to či už s investorom alebo architektom z jednej strany a myslieť na to už pri návrhu daného priestoru. Ale ako som hovoril, že veľakrát nemusím to riešiť, tak to neriešim. A tak sa veľakrát stane aj v súčasnosti. Máme pár projektov na stole, že nás oslovili. Po nasťahovaní zistili, že sú tam sklenené fasády, oble, tvrdé odrazivé materiály a tí ľudia sa zrazu počujú, rušia a nevedia tam existovať respektíve. Tak samozrejme, že áno, poďme to riešiť. Áno, dá sa to. Ale tým pádom, že už je to nejaké dodatočné riešenie, je tam oveľa menšia miera možností riešení. Ale stále je to realizovateľné. Ale stojí to zase zbytočné peniaze navyše. Lebo my už sme tie peniaze vynaložili na materiál, ktorý tam je použitý a teraz potrebujeme ďalšie peniaze na materiál, ktorý nám to vyrieši. Pričom je to totálna zbytočnosť, lebo mohol som to riešiť hneď na začiatku, ušetril by som to, mal by som to úplne s takým riešením, ktoré je pre mňa najvhodnejšie a už pri nasťahovaní alebo pri tom príchode tých zamestnancov ten priestor by bol úplne že super a nepotrebovali by sme zase do toho priestoru zasahovať a míňať čas tým zamestnancom tým, že potrebujú sa niekde či už pracovať z domu alebo potrebujú sa. Jednoducho je to komplikovanejšie, áno, ale dá sa ďakujem. To. Áno. Petr, ďakujem ti veľmi pekne. Neviem, či sme si úplne urobili veľa kamarátov z prostredia HR manažériek a manažérov, lebo teraz očakávam, že mnohí sa začnú zamýšľať nad tým, že OK, že ako ten hluk a zvuk ako na mňa vplýva. Určite. A bodaj by takýto ambasadoring v tvojom podaní mal za výsledok, že naozaj dojde k prevratu, lebo ja naozaj považujem zvuk a hluk za veľmi kľúčový. Mhm. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie do formátu Espresso HR a verím, že to mnohých nakopne. Ďakujem aj ja, že som mal možnosť aj v tomto formáte povedať, prečo je tá téma dôležitá a prečo by sme ju mali riešiť a aké výsledky nám to prinesie, ale respektíve aký náš pocit nám to prinesie, keď sme v takýchto priestoroch, ktoré sú nám príjemné a sú nám prirodzené. Ďakujem.